Ahojte, máme tu odpal detskej pyrotechniky a idem s tým robiť somariny. Tak ako prvé tu máme dymulničku. Neviem, kde to dať, takže sem. Asi. Kokos sa to nejak dobre dymí. Tak teraz si tohto meteorita dáme do tejto trúbky, alebo čo to je. Kokos, to bolo zaujímavé. A teraz si tam dáme tohto žabáka. Dám si na to asi toto. Ježiš, to je tichučky. Tak toto bolo najlepšie. Našiel som tu ešte takúto trúbku, takže dáme si do tohto crazy ball. Do rytmy. Au, môj prst. Spálilo mi to dobre prst. Posledné si dáme sem do hnoja. Čo to je? Neúč, prosím. No a na finále tu máme túto raketku, ktorú si dáme sem pod nad. Ale neviem, jak to mám urobiť. Poďme na to, skúsim takto. No do pekla. No. Takto som ja čakal, ani sa to tam nepohlo.